To keď poviem, tak to už každý bude vedieť. Produkty, ktoré si priniesla na Srí Lanku. Korejskú kozmetiku, takže to mi dosť pomáhalo na pleť. Sunbae, tá pena na odlíčenie, potom teda toner, krémik, sérum, takisto mám od nich. Máš nejaké top SPF-ko, ktoré používaš každodenne? Áno, SPF-ko nosím 50, Beauty of Yourself. Aký parfum najradšej nosíš? Aký je tvoj obľúbený? Ja mám veľmi dlho jeden obľúbený parfém, s ktorým som sa tak nejako ja vžila. Už neviem na ňo dopustiť. Je to od Giorgio Armani My Way. Aké vône sa ti páčia na mužoch? Väčšinou mám rada také korenisté vône. Mne sa veľmi zapáčili hlavne dubajské parfémy. Viem, že to je také klišé, ale tým, že som tam aj žila, vlastne ja som stále cítila tie vône naokolo, ja som si ich úplne zamilovala. Aký je tvoj názor na nejaké estetické úpravy, alebo či ty si nejaké absolvoval? Ja to vyslovene nejako neodsudzujem. Nie som ani nejaký veľký zástanca toho. Každý by mal robiť tak, ako uzná sám za vhodné. Keď sa to niekomu páči, tak kľudne akože nech si dá niečo upraviť, keď sa tak cíti lepšie a pomôže to tej žene sebavedomí. Ale reálne si myslím, že tie ženy sú krásne bez tých úprav a nemusia si nič dávať robiť. Ja som nemala teda žiadnu úpravu, ani neplánujem, pretože by som si chcela zachovať tú svoju tvár, aj tie kvázi tie nedostatky na svojom tele také, aké sú. Samozrejme, možno časom nejakú vrásku trošku vyhľadiť, jasné, ale vyslovene nejaké veľké zásahy do tela nie.